Sláva Isusu Christu, milí priatelia, dovolte, aby som vás pozval na spoločnú púť otcov a synov, ktorá sa bude konať útorok 1. septembra. Bude štartovať tu z pútnického miesta v Klokočove. Poberieme sa smerom Vinianskému jazeru a nakoniec na Vinianský hrad. Aj keď sme na mieste, ktoré sa spája s úctou našej nebeskej matky, hovoríme o úlohe matky v rodinách, o úlohe tej, ktorá zjednocuje rodinu. Myslím si, že je dôležité pripomenúť práve aj úlohu otcov, vychovávateľov svojich synov, prvých vzorov pre svojich synov. Možno táto úloha alebo tento obraz je dnes menej vnímaný a preto je pre nás dôležité si ho pripomenúť, ale nielen teoreticky, ale aj prakticky. Chlapci nasledujú svojich otcov viac tým, že nasledujú to, čo robia, než to, čo hovoria akýmisi oficiálnymi slovami. Aj spoločné putovanie môže byť teda príležitosťou k tomu, aby sme sa navzájom lepšie poznali, aby sme mohli oceniť jeden druhého, viac sa spoznať, byť si blízko. Očakávam teda všetkých vás, ktorí máte záujem rásť v duchovnom otcovstve a synovstve, aby sme spolu tu na od Klokočovskej matky kráčali spoločne na hrad vinné, aby sme aj takto my mohli sa stať pre tých, ktorí sú nám zverení pevným hradom. Sláva Isusu Christu.